Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu by som vám chcel odporúčiť a chcel by som spraviť reklamu alebo reklamnú videorecenziu a odporúčiť a podporiť jeden e-shop, teda dva e-shopy s hernými konzolami do ruky. Všetky potrebné informácie vrátane odkazov a odkazom, kde sú kontaktné údaje, ako je e-mail, telefón a vlastne tieto kontaktné údaje, nájdete pod videom v texte v popise. Tak vám odporúčam si rozkliknúť, aj keď ja z týchto videí nič nemám a nikto mi za videa neplatí, ani mi nikto nič takéto zadarmo nedá, alebo nekúpi s fanúšikov, mám rád takéto hry, konzolové, kde sú vlastné hry, najradšej hrám bojové hry, ako je Mortal Kombat, Tekken, Naruto, Boruto a podobné. Veď stačí, keď si rozkliknete text popis, tam budete mať všetky informácie aj o e-shopoch. Ako prvý e-shop, ktorý by som vám chcel odporúčiť a ktorému musím spraviť reklamnú videorecenziu, sa volá The Shirel. Všetky informácie o tomto e-shope nájdete pod videom. Len odkazy treba skopírovať alebo otvoriť. Je to vlastne R8 Gamer 8758XS. Prenosná herná konzola, 32 GB. Tak to vyzerá. Je to fakt veľmi zaujímavá konzola. Tak to vyzerá to menu hernej konzoly. Hlavné menu, tuto máte všetky hry a tieto veci. Tak vám veľa odporúčam si rozkliknúť. Sú to vlastne všetko bojové hry. Máte tu The Alienators. Gunbare, tu je niečo za XS. Tuto máte vlastne tie obrázky, toto je vlastne e-shop Shirel, ktorý vám chcem odporúčiť ako prvý a spraviť mu reklamu. Skladom sú posledné dva kusy, dostupnosť. A nikto mi nič takéto nekúpi, neobjedná, nedá zadarmo. Nemám žiadnych fanúšikov. Tuto máte ďalšie funkcie. Podporuje až 32 bitové hry. Podporuje kartu TFE až do 32 GB. Podporované formáty 23 jazykov, vrátane maďarsky, česky, polsky, anglicky. Operačný systém Linux. Rozmery 20x6.1x10.2 cm. Hmotnosť 0,25 kg, materiál plast, farba čierna, obsah balenia, 1x herná konzola, alebo herné konzoly, AV kábel, nabíjací kábel, to je obsah balenia. Takto vám to priblížim. Ale stačí, keď si rozkliknete text popis. To máte kontakt, ale to nájdete aj pod videom. Tak vám veľa odporúčam. Prvý e-shop, ktorým je Shirel. Tak si rozkliknete text popis pod videom. A ďalší druhý e-shop sa volá za Lexibook.sk, kde majú tiež, alebo kde predávajú tiež takúto hernú konzolu Compact 2 Cyber Arcade Spider-Man. Tiež sa mi to veľmi páči. S motivom Spider-Mana. Tuto máte tie hry. Compact Cyber Arcade. Tak vám teraz veľa odporúčam si rozkliknúť a otvoriť alebo skopírovať odkaz.
Zahrať si môže tie sportové, akčné, logické, dobrodružné plošinovky a mnoho ďalších. Téma Spider-Man, herná vrecková konzola, 8-bitový procesor s 16-bitovou grafikou. Ja teraz pozerám taký seriál Spider-Man na Disney kanál, kde je vlastne Peter Parker Spider-Man, potom ten druhý Spider-Man, Morales a tá Spider-Woman. A potom tí zlí, ten nosorozec, Hot Goblin, Zelený Goblin. Tam je doktorka Ogg, je tam, doktorka Ogg, potom je tam Elektra. Obsah balenia 1x herná konzola, záruka 2 roky, hmotnosť balenia 160 gramov, rozmery balenia 16x5x23 cm, licencia Spider-Man, odporúčaný vek od 3 rokov. U toho máte aj iné veci. A mňa zaujímajú takéto konzoly, herné konzoly, hry a podobné. Toto je eShop Lexibook. Lexibook.sk. Tak vám veľmi odporúčam. Aj keď ja z týchto videí nič nemám, nikto nepodporuje moju tvorbu ani finančne, ani nijak inač. Tak vám teda veľmi odporúčam pozrieť si tieto dva e-shopy, ktoré sú aj vo videu a ktoré nájdete aj v texte v popise pod videom, tak stačí si rozkliknúť text popis. A tam nájdete všetko, vrátane textových informácií o e-shopoch. Ale odkazy treba otvoriť alebo skopírovať do vyhľadávača. Dať si otvoriť odkaz, alebo otvoriť odkaz na novej karte. Ale to už vy viete, jak to asi funguje. A napoďte si aspoň každý odber, like, komentár a podobne, keďže inú podporu mojej tvorby nemám na YouTube. Tak to by asi bolo všetko, tak vám teda veľmi pekne ďakujem a veľmi vám odporúčam tieto dva e-shopy. Tak to by asi bolo všetko mojej reklamnej videorecenzii, odporúčania a podpory dvoch e-shopov. Tak sa teda s vami lúčim, prajem vám všetko dobré a majte sa pekne. Ahojte, čaute a ďakujem, ahojte.